Decka, tak opäť vás pozdravujeme. Decka, čaute. Dobré ráno, dobrý deň alebo dobrý večer, v závislosti od toho, kedy nás pozeráte. Tešíme sa z toho, že sme opäť spolu, tešíme sa z toho, že sledujete náboženstvo na boso. Dnes, dnešnému programu, budete potrebovať, to vám vravím hneď na úvod, pero a papier. Takže teraz ľudne môžete si pripraviť pomôcky, ktoré budú potrebné na dnešnú hodinu. Vieme o tom ale, že nás sledujú nielen deti, ale možno aj rodičia, starí rodičia, ujovia, tety, bratranci, sesternice, tak aj vás všetkých srdečne pozdravujeme a tešíme sa z toho, že nás sledujete. Čaute. Takže v minulom dieli sme boli v našej kláštornej jedálni alebo kuchyni. Dnes sme si zvolili také vonkajšie prostredie a stojíme pred dverami do našej kláštornej pivnice. Sú to dvere, ktoré si už zažili svoje a nie náhodou sme pri pivnici, pretože aj my, Pavlíni, sme v týchto dňoch mali možno trošku viac času než obvykle, tak sme sa rozhodli vo svojej pracovitosti niečo poupratovať a pri upratovaní pivnice som natrafil na jednu veľmi zaujímavú vec, ktorú by sme vám dnes chceli ukázať. Takže môžete si na úvod tipnúť, čo som asi našiel pri upratovaní pivnice. Dúfame, že už majú tie papiere pripravené. Áno, tip si môžete napísať. Ja to už totiž to viem, je to Ďuri prezradil, takže nebudeme dávať taký súboj vy proti mne. Teraz aspoň, nie? Dám vám jednu nápovedu. Uh-huh. Je to vec, ktorú bežne nájdeme v kostole, v kláštore. Je to vec, ktorú určite má doma aj každý z vás, ktorú možno aj každý deň používate. Táto vec je na 5 písmen. Tretie písmeno je I a piate písmeno je A. Takže už to musíte všetci vedieť. A myslím, že no, že by to malo už byť. Dobre, tak tipnuté. Michal, prezraď to. Prešli sekundy? Myslím si, že áno. OK, takže decka, je to kniha. Je to kniha, áno. Knihy sa väčšinou nenachádzajú v pivnici, ale naše pavlínske pivnice sú veľmi špecifické a nachádzajú sa tam veci, ktoré sa v bežných pivniciach nenachádzajú. Takže pri upratovaní pivnice som našiel jednu veľmi starú a zaujímavú knihu. Lenže, ako som povedal, naša pivnica je iná než tie vaše, preto sme si pre vás pripravili taký plán našej pivnice, ktorý vám predstaví Michal. Decka, takže máme tu takúto vecičku. Je to takzvaný strategický plán. Možno ste niekedy hrali so spolužiakmi. My sme to síce aj cez školu hrávali, to by sa hovoriť síce nemalo. Hra na lodičky. Alebo nejako takto. Je to niečo veľmi podobné. Čiže už ste mohli získať dneska prvý bod tou prvou nápovedou, keď ste uhadli knihu. Teraz môžete získať druhý bod. Keď si správne tipnete, kde Ďuri tú knižku našiel. Čiže naša pivnica, tá prvá časť tej pivnice, my sme si ju rozdelili na tri časti, takzvané sektory Ačko, Bčko, Cčko. A má to 7 takých podčastí. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedmička. Teraz máte 4 pokusy a môžete si na svoj papier teraz prekresliť túto našu, tento náš plán, takto, jak to máme. Zoberete si pero. Áno. A 4 pokusmi si zaznačíte, kde si asi myslíte, že sme nechali tú knihu. Napríklad si dáte, že C3. Áno. Si takto zaznačíte. Tuto by tá kniha mohla byť. Napríklad. A takto si dáte ďalšie pokusy. 4. 4. No a my potom pôjdeme s Ďurím pozrieť. Už to nebudeme samozrejme hľadať, ale tu pôjdeme pozrieť, pretože vieme, kde to je. Či ste trafili. Ak trafíte sektor, máte bod. No a uvidíme, čo sme sa tam z tej knihy dozvedeli. Takže dobre, môžete si teraz tipnúť, kde sa asi tá kniha môže nachádzať. A verím tomu, že jeden z tých 4 pokusov bude správny. Takže ideme dovnútra? Poďme dovnútra. Poďme tak to vás mrknúť. Pozývame do našej pivnice. To je fakt husté. Otvára sa to ťažko. Staré.
A ťažko sa to chodí, čo veď zohnu. Tak Michal, sme v pivnici, ktorá ako vidíš je čistúčka, poupratovaná. Počuť, nadaj takže, teda, skúsi typnúť, kde by to mohlo byť. Takže ty si hovoríš, že tu by to malo byť dobre. Takže toto je Ačko sektor, Bčko, Cčko. Cčko pri týchto slopoch, jasné. Tuto na konci je sedmička. Tam to nebolo. Čiže pozrieme, toto je A6. 6, A6, áno. Vidíš niečo? Nič? Či? No, ty to musíš hľadať. No tak nevedel som, počkaj, tak ja skúsim túto C4, 5-ku. Počkaj, C5-ka. Poradím ti, že tam to nie je. No, dobre, díky. Že by to bolo v A4 pod týmto no, pránom, hľadaj, alebo hľadaj. Niečo, čo väčšie. Si blízko, tuto si není. Blízko. Tuto to není, ja som už teraz v A3. A tri. A neviem, kde to je. No, pozeraj. Za stĺpy, do medzier, do špár. Vidíš niečo? Ja už to vidím. Tak to teda ukáže decka. Ja už to vidím, takže decka. Tam tadam. Tak je ako to... som vravel, je to stará kniha. Veľmi čiže, stará. Čiže našli sme ju v sektore C3. Čiže ak ste si decka niekto typli jeden z tých štyroch typov, ak bol C3, tak máte ďalší veľmi dôležitý bod. Čo je ale na tejto knihe zaujímavé, je to, čo som v nej našiel. Ty si ho aj čítal, Juri? Jasné. Či, tak ja si takéto knihy rád vo voľnom čase prečítam. Aha. Ja zase... Väčšinou sú v latinčine, ale akurát tento jeden úryvok je v slovenčine. Aha. Niekto to sem musel vložiť, lebo ako vidíte, tento papier je osobitne od knihy, je to tu vložené. Ty to máš aspoň 300 rokov podľa čoho. Áno. Dýcha to starobou. Mm. Ale čo je na tomto papieri zaujímavé, je to, čo je na ňom napísané. Takže vám prečítam jednu hádanku, na ktorú neviem nájsť odpoveď. Tak snáď mi poradíte. Mm-hmm. Hádanka znie takto. Ak chceš nájsť poklad... Počkej, poklad? To je na tomto zaujímavé. Dobré. Ak chceš nájsť poklad... Dobre, no, poďme ďalej. Ak chceš nájsť poklad, hľadaj bielu, ktorá nie je bielou. Uh-huh. Hľadaj chlieb, ktorý nie je chlebom. Uh-huh. Hľadaj pšenicu, ktorá nie je zrnom. Počkaj. Skús mi to ešte raz prečítať, lebo bielu, trošku sa mi to tam motá. No, ktorá bielu. Nie je bielou. No. Chlieb, ktorý nie je chlebom. Uh-huh. Pšenicu, ktorá nie je zrnom. Čo to je za blbosť? Vieš, biela není bielou. Chlieb není nie chlebom, je chlebom a pšenica není týmto zrnom. Preto počkej, som ťa tu zavolal, aby si mi s tým pomohol. To je nejaká... Počkej, ty, Ďuri. Máš to? Vieš čo? Počkaj. Dajme to na body. Dajme no to dneska dajme na body. To na body. Ja som si myslel, že to je blbosť, ale teraz, keď som tak trošičku sa by toto pretočil závid, tak si hovorím, síce nie som majster na hadanke, ale hovorím si, tuším to mám. Tuším, no dobre, to mám. No dobre, tak skúste si decka aj vytipnúť, čo by to mohlo byť. Máte na to zo pár sekúnd. Uh-huh. Biela, ktorá nie je bielou. Chlieb, ktorý nie je chlebom. Pšenica, ktorá nie je zrnom. Uh-huh. Koľko dáme sekúnd? Zo pár. Dobre. Z, O, P, A, R. Tak Michal, čo Konec. By to mohlo byť? Takže podľa mňa... Biela, ktorá nie je biela. Teď si hovorím, že to by mohol byť napríklad Real Madrid. Hmm. Ale kde by sme našli Real Madrid, nie? Lebo to je biely balet, biela farba. Bielý sneh. Našej pivnici asi to nie. To už by bolo roztopené, už je koniec apríla, začiatok mája, už je maj. No dobre, takže ja si myslím, že by to mohla byť múka. Múka? Múka, našej, no. Našej pšenici, našej pivnici? Našej pivnici, múka, no. A tak keď si to mohlo a kde by to aj mohlo knihu, byť? Počkaj. Je tu niečo napísané. Je tu ďalšia nápoveda. Uh-huh. Hľadaj tam, kde sa štyri ulice stretávajú a voda tá pod zemou tečie. Štyri ulice stretávajú a voda? Voda tam pod zemou tečie. Tak viem, že tu je. Viem, kde to je. Je to v našej pivnici. Jak v pivnici? Pod za mnou. Štyri ulice? Áno. V pivnici? Poď. Čak to môže byť pri Mijave alebo na Gazárke? Nie. Je to tu. Kde tu? Tuto? No, Duri, poď, kde to je? Poď, je to tu. Kde pozri tu? Sa, máš tu 4 ulice, 3, 4 a máš tu kanál. Kde je tá voda?
kanál, v ktorom tečie voda. Ja, toto je vymysel nášho pátra Matia Vepiho z 18. Aha. storočia, ktorý bol nielen pátrom, ale aj architektom. Aha. No, takže dobra. Je to tu miesto. A počkaj, ale vidí... fakt, že, štyri, že jedna, druhá... Tretia a štvrtá, tam, kde sú decka, je štvrtá ulica. Tyva, toto by som vôbec... Ako, a voda pod zemou. Prišiel, že... Ale kde je tá múka? Počkaj. Ty, že by tá indícia bola v tej múke? Počkaj, idem na to. Stoj noho! Počkaj, je tu nejaká nápoveda. Aha. Tých nápoved je dneska trošku veľa, nie? Tak tam hľadáme napoveda, poklad. Napoveda, všade nápoveda. Hľadáme no, poklad. Dobre. Nebude to zadarmo. Aha. Ďalšiu nápovedu nájdeš na dne misy. Vyber ju bez rúk. A neboj sa toho, kto si čo myslí. Uh-huh. Vyber ju bez rúk. Ty počkaj, ja už viem, o čo ide. Že vyber ju bez rúk. A neboj sa, čo si kto myslí, čiže... Totiž to tá nápoveda... Je to zvláštna hádanka. Je to zvláštna hádanka, no. A tá nápoveda je na dne tej misy, si myslím. Ale ako to vyberieš bez rúk? No, Ďuri, nechaj to na mňa. Ja totiž to v týchto veciach, fakt akože hovoria mi majster vyberania veci z misy bez rúk. Bez rúk. Lebo totiž to asi keby sme to urobili rukami, tak tu sú také špeciálne asi nejaké enzymy alebo čo, vieš, že by to rozpustilo alebo vieš tú múku, takže to musíš vyťahnuť. Počkaj, nohami. No, ale nohy to isté, vieš, to nohy sa potia, to nebolo by dobre. To musíš podľa mňa vyťahnuť len tvárou. Ale budeš, to vyzerať však... ako Mikuláš. Budem vyzerať, ako budem vyzerať. Čak, počkaj, si tam ale... čítal, nie? Že neboj sa, čo si neboj kto myslí, sa tak... toho, kto no. si čo myslí. No, tak nech si myslí jasné, každý, čo chce. Jasné, už tomu rozumiem. Dobre, idem na to. Počúvaj, toto bude dosť náročné. Podržím ti to. Ešte toto mi podrž. Okuliare. Okuliarky. Mi tiež podrž. Fakt to no. chceš robiť? Jasné, však ide o poklad, nie? Dobre, tak, dobre. Pripravím sa na to. Počkaj. Decka, dáme si súťaž. Zvládne to Michal za 30 sekúnd? Ja tvrdím, že nie. Počkaj, ale... to dávaš ako taký súboj detí akože versus ja? Áno. Ako taký battle? My tvrdíme, že nedáš to za 30 sekúnd. Aha. A ty nám dokáže, že to dáš za 30 sekúnd. Neboj sa, prosím, toto vyťahujem takéto veci bežne. Čiže čo, že deti, keď to uhádnu, deti si majú tipnúť? Ak to dáš za menej než 30 sekúnd, vyhráš ty. Ak za viac ako 30 sekúnd, vyhráme my. Áno, ale oni si vlastne môžu tipnúť, že či to dám alebo nedám za tých 30 sekúnd. No, môžu si tipnúť. Aha. Dobre, poď na to. Dobre. Čiže keď ja to dám za 30 sekúnd, vyhrám ja, keď to nedám za 30 sekúnd, vyhrávate vy, áno? Áno. Dobre. Už mi to počítaš? 3, 4, 3. To je to najlepšie. Máš to? Má to! Vyber si to! Bolo to menej ako 30 sekúnd. Vyhral si. Ale naozaj vyzeráš ako Mikuláš. Ja som to vedel, že to za tých 30 sekúnd nám bežilo, lebo to... Takéto veci to bežne robím. Dobre, tak prečítajme, čo tam je. Počkaj. Aha. Musím vyzerať dobre, čiže sa nehytím. Počkaj. Otvor to. Uh-huh. Ďalšia nápoveda. Uh-huh. Vyberiem ju. Niečo vyber. Ja si zatiaľ dám toto, lebo... Okuliare. Vieš, musím si dať okuliare. Prepač. Musím si dať okuliare, aby som niečo videl. Čiapka. Musím si dať čiapku, lebo... Je tu aby chladno. Náhodou, je tu chladno. Vieš, chladno a náhoda, aby mi slnko nesvietilo na moju plečinku, lebo potom mi ma bolela hlava. Ďalšia nápoveda. Takže... No. Decka, hľadáme poklad. Ide do tuhého. Čakám ťa na konci tmavého tunela. Tmavého tunela? Tmavého tunela? Tmavý tunel. Tmavý tunel. Tmavý tunel. Viem, kde ho nájdeme. Ja už asi tiež... Už ho vidíš? Ja už ho vidím, no. Deti, ja už ho vidím. Ale toto je len pre odvážnych. Ak máte odvahu hľadať poklad, tak poďte s nami do tmavého tunela. Ideme Dobre. Na to? Tak poďme na to, však teda chceme nájsť tú,
ten poklad, tak ja si myslím, že ideme. My odvahu máme. Toto tu nechávam. Dobre. Dobre, tak to je to náš tunel. Poďme na jeho koniec. No tak poďme, určite tam bude nejaký poklad. Mhm. Koniec tunela. Vieš čo, no neviem, kde to tu bude. Vidíš tu nejaký poklad? Vieš čo, tak akurát opadaná omietka. Tak to si z nás asi robili srandu. Čo, neviem. Voda. Fakt nič nie je. Ty počúvaj. A toto? No len, čo vieš, to? Toto. Nejaké staré kľúče, no ale čo budú tam kľúče, vieš? Ale nie sú tu, ani dvere, nie sú tu žiadne dvere. Počkaj, ukáž mi. Ja som myslel, že vieš, nejaká pokladnica, ale nejaké oné zlato, tie kľúče sú mi povedomé. Staré veci, alebo plné truhla. Ja tie kľúče poznám. Fakt? Áno. Aha. Sú od jedných dverí, ktoré naozaj môžu viesť k pokladu. Fakt? Áno, ale musíme ísť von, poď za mnou. Aha. Vážne? Tak možno si tak srandu nerobili. Musíme ísť von, poď. Jaj. Áno. No dobre, však ja ti verím, však to. Dobre, no však ak povieš, no. Áno. Poď. A ty si istý, vážne? Takmer istý. Takmer si istý, áno. No dobre. Tak sme na mieste. Na mieste? Áno. Počkaj, akože do kostola? Tak tie kľúče sú určite od týchto dverí. Možno ten poklad čaká na nás vlastne vnútri. No ale poklad v kostole, prosím poď. Ťa. No, počkaj, je otvorené. Aha. Poď, vojdeme dovnútra. Vieš čo, počkaj. No, Ďuri, nepôjdem do kostola s takouto tvárou, pozrieť, jak vyzerám. Rozumieš, robil som tam súboj dole a čo pôjdem takým špinavým do kostola? Neboj sa. Pane Mári, môžeme prísť nielen so špinavou tvárou, ale aj so špinavým srdcom. Poď. Keď hovoríš, no dobre, no jak povieš. So špinavým tvárou. Ešte, musím povedať, že si mal pravdu. Tak som rozmýšľal, že kde by mohol byť ten poklad, ale naozaj je ten poklad tu. Ako sa cítiš pri tomto poklade? Vieš, no mám síce špinavú tvár. A veľakrát som aj slabý. Ale naozaj sa cítim, že ma má niekto veľmi rád. A cítim sa v tejto chvíli milovaný a prijatý. A to je poklad. Som vďačný, že máme Pannu Máriu, vieš? Veľmi. Vieš čo, ale jednak mohol by si si umyť tú tvár. Fakt. To je síce pravda, no. Dobre, tak ja si teda, ja odbeniem trošku. Umiem sa. Počkám ťa. Počkaj ma, no. Ešte to, počkaj. Sa do poriadku, vieš, umal som si tvár. Hneď vyzeráš lepšie, áno. A vieš, dal som si aj tú rúšku, lebo však minulé sme natáčali v kostole. Tiež, sme v kostole, tak jednak. Aj, sa to teraz hodí v tomto čase. Dobre, tak sme doma u mami, tak možno si tu aj sadneme, čo povieš. Takže deti, tým pokladom, ktorý sme našli spolu s pátrom Michalom, je Panna Mária, naša nebeská matka. Tento mesiac máj, ktorý sa pred chvíľou, pred niekoľkými
hodinami začal, je mesiacom, ktorý patrí Panne Márii. Sme pozvaní k tomu, aby sme sa v tomto mesiaci zvlášť modlili k Panne Márii. Určite poznáme tie také základné modlitby ako Zdravá z Mária a Pod tvoju ochranu. Ale Panna Mária bude veľmi rada, ak sa k nej budeme modliť nielen tými naučenými vetami, ale aj takými vlastnými slovami. Povzbudzuje nás k tomu aj svätý otec František, ktorý tiež napísal takú peknú modlitbu, ktorou sa obracia k Panne Márii. A preto chceli by sme vás pozvať k tomu, aby ste aj vy pripravili pre Pannu Máriu takú vlastnú modlitbu. Nemusí byť dlhá, stačí, ak bude mať nejakých 30 tak, slov. Tak dohodu, okolo tých 30 slov, hej. Áno, čiže nemusí to byť nič dlhé. A budeme veľmi radi, ak nám tú modlitbu aj pošlete. Mm-hmm. Pripravili sme preto takú našu e-mailovú adresu nabozenstvo.naboso@gmail.com. Tak budeme veľmi radi, ak nám tie modlitby pošlete a my ich veľmi radi tu pred Pannu Máriu aj predniesieme. Takže ďakujeme vám za vašu pozornosť. Na záver sa ešte spoločne pomodlíme k Panne Márii a udelíme vám Božie požehnanie. Presne tak. Dobre, Ďuri, vďaka. Tak sa tešíme na vás na budúce pri ďalšej hodine. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.